Vzdelávanie nie je zadarmo. Viete, že za rok vzdelávania vášho dieťaťa na základnej škole zaplatíte 3000 eur? Väčšina z nás sa nad tým nezamýšľa a vzdelávanie berieme ako bezplatnú službu. A tak často pristupujeme aj k požadovaným výsledkom, hoci by sme si priali, aby boli naše školy kvalitnejšie. K vzdelávaniu sa dá ale pristúpiť aj ináč. Riešením na zvýšenie kvality vzdelávania môžu byť autonómne školy, v zahraničí známe ako čartrové, ktorých fungovanie si nevyžaduje žiadne euro navyše do školského rozpočtu. Stačí im dopriať legislatívny priestor na vznik, oni môžu experimentovať vzdelávacím prístupom, prispôsobeným lokálnym podmienkam, no a samozrejme, zároveň majú povinnosť zodpovedať za výsledky. Tak v prvom rade treba oddeliť hrušky od palaciniek, aby sa nemiešalo to, či sa rozprávame o verejnom financovaní a verejnom poskytovaní. Kľudne môžeme mať systém, tak ako máme nastavený aj my dnes alebo v zahraničí, že máme verejne financované školstvo a zároveň môže byť súkromne poskytované. Tak klasický príklad, kde je oveľa viacej súkromných škôl ako verejných, je Holandsko, kde len nejakých 36% detí navštevuje štátne školy, štátne verejné školy. A to ale neznamená, že ten zvyšok si platí zo svojich peňazí súkromnú školu a že chudobné deti tam nemajú prístup, ale ten štát to iba financuje. Robert Chovanculiak hovorí aj o tom, ako sa dá pozerať na protiargument o tom, že verejné školy predsa poskytujú všetkým žiakom bez rozdielu rovnaké vzdelávanie a teda je to lepšia alternatíva. Takže aj preto je to verejné poskytovanie nie len, že to nie je nutná podmienka, ale ja si myslím, že dokonca to je podmienka, ktorá zaručí to, že sa tým deťom nepomôže. Lebo skúšame to 30 rokov. My na Slovensku máme, ja to opakujem mnohokrát, 50 škôl, ktoré majú naozaj veľmi zlé výsledky, navštevujú ich 20 000 detí a tieto verejné školy nenaučia deti čítať, písať, počítať za 9-10 rokov. Ale to aké by som nesel dávať za vinu tým učiteľom, ktorí sú tam a riaditeľom. Jasné. Lebo oni v tom žijú už dlhé roky až 10 ročia a ťažko spraviť nejaký veľký skok a práve na to by mali slúžiť tie autonómne školy. A tiež sa dnes dozviete, čo je to jogurtová teória sériovej konkurencie na dedinách. Keď zostanem pri tých jogurtoch, tak vlastne vo väčšom meste máš vedľa seba 4 jogurty, teda školy, a vyberáš si, do ktorého jogurtu pošleš svoje dieťa. A v tomto prípade môžeš mať len jeden jogurt, ale vyberáš si, ktorý tam postavíš. Presne. Rozumiem. Ktorý tam príde, hej, poskytovať. Tak budem to musieť takto... Nazveme to jogurtová teória. Jogurtová teória, áno. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Naposledy, keď sme sa venovali téme školstva, tak sme sa rozprávali o celkom novom spôsobe fungovania jednej slovenskej súkromnej strednej školy, ktorá využíva Income Share Agreement, teda dohodu o zdieľanom príjme, aby si jej žiaci mohli dovoliť zaplatiť školné. No a dnes presne vlastne na toto nadviažeme trošku do takého pokračovania, a to otázkou, či alebo do akej miery majú v našom školskom systéme mať priestor tzv. Autonómne školy, alebo v zahraničí nazývané aj čartrové školy, ktoré majú väčšiu voľnosť v nastavovaní nielen financovania štúdia, to je skôr okrajové, ale najmä nastavovania programu a spôsobu výučby. Ide teda o vstup súkromných iniciatív do školského prostredia a dnešný diel postavíme na typických tvrdeniach, ktoré majú dokazovať, že takýto prístup nie je dobrý alebo dokonca, že je priam škodlivý. Ja teda budem hrať takého toho diablovho advokáta a verejným obhajcom súkromných autonómnych škôl nebude nik iný než Robert Chovanculiak. Vítaj, Robo, v Ines na dnes. Nazdar, takže dnes to bude také akčnejšie, pôjdeme priamo ku dreni toho sporu medzi súkromným a verejným sektorom vo školstve. Takže dúfam, že to bude zábava nie iba pre nás, ale aj pre našich poslucháčov. Áno, bude to taký beef Vémola a kto je teraz? Carlos Vémola a Attila Vega. Tak. Tretie pokračovanie. Alebo Alien versus Predator. No, trošku sme si uleteli v tomto úvode, ale bude to beef. A predtým, ako sa pustíme do tohto boja, a začneme obžalobu a obhajobu, tak pripomeňme v krátkosti, čo sú to autonómne čartrové školy. Nech neskočíme len tak do deja, ale pripomeňme si teda, že o čo ide. Ja som síce povedala jednou vetičkou, ale nech máme lepšiu predstavu o tom, čo ideme vlastne obhajovať, respektíve neobhajovať.
Ja by som to nestiahoval iba na tie čartrové autonómne školy. V zásade sa ideme baviť o tom, aká je úloha trhu, súkromného sektora v školstve. No a tie autonómne školy, to sú školy, ktoré majú vysokú mieru slobody, teda môžu skúšať, experimentovať s novými vecami, ale zároveň majú zodpovednosť za výsledky. To znamená, že nie je to bianko šek, že si tí zakladatelia škôl môžu robiť úplne čo chcú, ale musia dosahovať nejaké výsledky v základnej gramotnosti ich žiakov. Takže toto je taký trochu iný prístup k školstvu, ktoré je bežne nastavené takým spôsobom, že zadefinujeme nejaké regulácie, čo musia tie školy plniť, nejaké štátne vzdelávacie programy a potom iba kontrolujeme, či toto sa naplňa a už nás nezaujíma výsledok. Dobre, tak číslo 1. Ja teda idem tvrdiť, že verejné školstvo zabezpečuje rovnaký prístup k vzdelávaniu pre všetky deti bez ohľadu na ekonomický status ich rodičov. To je fakt, tak to býva na štátnych, základných a stredných školách. No a na Slovensku má socioekonomický status naozaj výrazný vplyv na vzdelávacie výsledky. No a to štátom financované školstvo môže tieto rozdiely zmierňovať a tam prináša akože ten benefit. No a lepšiu súkromnú školu, naopak si väčšina rodičov so slabým alebo slabším príjmom jednoducho nemôže dovoliť a ich deti sú tak potom v takýchto našich podmienkach odsúdené na to horšie vzdelávanie. Čo sa proti tomu to dá povedať? Tak v prvom rade treba oddeliť hrušky od palaciniek, aby sa nemiešalo to, či sa rozprávame o verejnom financovaní a verejnom poskytovaní. To je čo? Ak chceme zabezpečiť to, aby mali všetky deti prístup k vzdelávaniu, aj tie, ktoré sú chudobnejšie a nemajú dostatok peňazí na to, aby si platili plne hradenú súkromnú školu, tak musíme zabezpečiť to financovanie. To znamená, že budú mať žiaci nejakým spôsobom zabezpečené, že ich vzdelávanie im preplatí štát. Ale potom je aj otázka poskytovania a to sa rozprávame o tom, kto bude využívať tie verejné financie na to, aby poskytol nejakú a zabezpečil nejakú službu, v tomto prípade vzdelávanie. A kľudne môžeme mať systém, tak ako máme nastavený aj my dnes alebo v zahraničí, že máme verejne financované školstvo a zároveň môže byť súkromne poskytované. Funguje to paralelne a vlastne aj my máme aj súkromné školy. Hej, a taký klasický príklad, kde je oveľa viacej súkromných škôl ako verejných, je Holandsko, kde len nejakých 36% detí navštevuje štátne školy. Štátne verejné školy. A to ale neznamená, že ten zvyšok si platí zo svojich peňazí súkromnú školu a že chudobné deti tam nemajú prístup, ale ten štát to iba financuje. Takže aby som to zhrnul, treba rozlišovať medzi verejným financovaním a verejným poskytovaním. No a keď sa bavíme o tom, že chceme zabezpečiť, aby mali aj chudobné deti prístup k vzdelávaniu, áno, teraz tak o tom financovaní. Musíme vyriešiť financovanie. Tak. A to sa dá riešiť napríklad tak, že zavedieme vzdelávacie poukazy, takzvané education vouchers, ktoré zabezpečia to, že dieťa dostane alebo jeho rodina nejaký vzdelávací poukaz alebo nejaký obnos peňazí na účet, ktoré môže použiť na svoje vzdelávanie. A takto dokážeme zabezpečiť, že aj rodiny, ktoré sú chudobné a nemali by zdroje na financovanie tej verejnej alebo súkromnej školy, ich tie peniaze budú mať. A my sa dokonca môžeme rozprávať o tom, že či to dostávajú všetky deti rovnako, alebo či ešte zvýhodníme tie deti, ktoré sú z nejakého chudobného prostredia, generačnej chudoby a majú to naozaj ťažké a napríklad ten ich koeficient vynásobíme alebo ich normatív alebo tie peniaze vynásobíme číslom 1,5 alebo 2. Lebo majú horšie prostredie ano. Doma, sú z horších podmienok. Dobre, pri tom financovaní, že môžeme si to predstaviť ten vzdelávací poukaz tak, že suma peňazí, ktorá stojí vzdelávanie jedného druháka na základnej škole po celý rok, tak toto by bola hodnota toho vzdelávacieho poukazu, ktorú dostane, alebo teda ktorý ten poukaz dostane rodina, rodičia tohto druháka. A už teraz majú v rukách vlastne poukaz na týchto x tisíc eur. Povedzme, že ako tak dnes máme nejaký normatív na žiaka na základnej škole, ktoré je povedzme približne 3000 eur, tak by to bola takáto suma, ktorú by mohli využiť títo žiaci na a svoje vzdelávanie sa aj vo súkromných alebo verejných školách. Dobre, a to bola ďalšia časť tej mojej otázky, že znovu si pripomenúť, koľko stojí vzdelávanie základoškoláka na jeden rok, takže to je okolo 3000 eur, hej? Povedzme tak. OK. Nie. A pri strednej škole to bude trošku viac?
Tam úplne záleží od toho, aký typ strednej školy to je, keďže máme rôzne stredné školy s rôznou náročnosťou na tú výuku, aj nejaké strojárske, technické školy a potom sú aj lekárske školy, dobre, ktoré sú asi drahšie a versus nejaké lacnejšie. Ako nejaké ale v akadémie. Princípe to bude trošku viac ako 3000 eur a potom sa hýbeme od do v nejakých akože trošku odchýlkach podľa tej školy. No a ty si začala vlastne s tým, že sa rozprávame o čarterových školách, alebo autonómnych školách, ktoré by sme my chceli zaviesť. A tie sú charakteristické v zahraničí tým, že tieto nevyberajú žiadne dodatočné poplatky od svojich študentov. Alebo vyberajú poplatky iba od tých, ktorí si to môžu dovoliť. Teda tým chudobným umožňujú študovať bezplatne. A týmto pádom v zásade neplatí ten argument, že súkromné školstvo alebo súkromné školy, v tomto prípade tie čartrové, by znamenali nejakú prekážku týmto deťom, aby sa mohli dostať k tomuto kvalitnejšiemu vzdelaniu. Skôr naopak vlastne. Skôr naopak. A dokonca ja by som začal ešte tak, že ľudia, ktorí hovoria, že verejné, nielen financovanie, ale verejné poskytovanie je nutná podmienka toho, aby sa deťom dostalo rovnocenné vzdelanie, tak v zásade nemajú pravdu, lebo my na Slovensku máme, ja to opakujem mnohokrát, 50 škôl, ktoré majú naozaj veľmi zlé výsledky, navštevujú ich 20 000 detí a tieto verejné školy nenaučia deti čítať, písať, počítať za 9-10 rokov. A toto je veľké zlyhanie a to je zlyhanie verejných škôl a práve tuto my vidíme potenciál v nejakej súkromnej alternatíve, ktorá by pomohla práve týmto deťom. Takže aj preto je to verejné poskytovanie nie len, že to nie je nutná podmienka, ale ja si myslím, že dokonca to je podmienka, ktorá zaručí to, že sa tým deťom nepomôže. Lebo skúšame to 30 rokov. Áno. Keď zostaneme ešte pri deťoch z týchto horších podmienok socioekonomických, uvádzaš viackrát príklady, kde tieto čartrové školy, nastavené práve na prostredie horších sociálnych podmienok, u nás typicky sú to marginalizované komunity, marginalizované najmä rómske komunity. A aj týchto 50 škôl, ktoré spomínaš, tak geograficky sú rozmiestnené najmä na východnej časti Slovenska, ale tiež je tam aj pár z nich na strednom Slovensku a na takom juhovýchodnom. A práve na ne, teda, že veľmi dobre funguje tento model čartrových škôl v zahraničí, to viackrát uvádzaš a nie je tam riziko, že sa z toho stane vlastne nejaký segregačný mechanizmus? No, tie školy, ktoré fungujú v týchto oblastiach, už dnes sú do značnej miery segregované a to môže byť z dvoch dôvodov alebo dvoma spôsobmi. Sú určite verejné školy, ktoré vedome sa snažia segregovať Rómov a presúvajú ich do jednej školy alebo ich zatvárajú iba do jednej časti školy. Ale potom sú aj verejné školy, ktoré jednoducho nemajú na výber. Keď je verejná škola, ktorá funguje pri nejakej osade, kde drvivá väčšina žiakov pochádza z tejto komunity, tak sa ťažko dá hovoriť o tom, že by tam niekto vedome si povedal, že teraz ja idem segregovať tieto deti a robím to ako nejaké vedomé rozhodnutie. A toto je niečo, čo treba rozlišovať. A áno, je možné a dokonca aj niektoré tie školy v zahraničí, ktoré vznikajú, tie čartrové školy, keď sa otvoria v nejakých getách, v nejakom Bronxe, ktoré tieto školy navštevujú deti z povedme černoskej komunity, tak na týchto školách je drvivá väčšina detí z černoskej komunity, ale to vôbec nie je problém, pretože oni tam dostanú kvalitné vzdelanie a následne môžu už na druhom stupni alebo na strednú školu ísť niekam inám a tam sa integrovať do väčšinovej spoločnosti. A keďže sú tam vzdelávaní dobrým spôsobom, že to vzdelávanie má naozaj prepracovanú úroveň, tak dá sa povedať, že ich to vlastne aj dobre pripraví na to zaradenie sa aj medzi iných svojich spolužiakov, ak síce počas toho základoškolského vzdelávania plus minus sú vlastne v prostredí takmer primárne svojej komunity, treba z černošskej, hej? Áno, toto je podľa mňa kľúčové, čo by sme mali riešiť. Ako zabezpečiť, že maximalizujeme potenciál detí v školách? A do toho ti vstúpim. Ano. K tomu pripojím práve ďalšiu otázku. Dobre, ideme, lebo krásne nám to nadväzuje. Ja teda k tomu ešte doplním ďalší protiargument, alebo teda tvrdenie, ktoré práve na toto poukazuje. A teda, že práve verejné školy typicky spájajú deti z rôznych sociálnych vrstiev. To už sme spomínali. A teda hovoríme o tej bájnej inklúzii, ktorá sa skloňuje už viacero rokov, možno aj dekád. Počas
aj nášho prístupu ku vzdelávaniu a školstvu. A tá má práve podporovať rozvoj toho vzájomného porozumenia aj spoločenského zmieru aj potom v tom dospelom živote. No a tieto školy verejné poskytujú prostredie, kde sa tie deti z rôznych pozadí učia spolupracovať a buduje to aj nejakú súdržnosť a stabilitu spoločnosti. Súkromné školy naproti tomu môžeme tvrdiť, že si vyberajú hrozienka z koláča a atomizujú tak spoločnosť. Odsúvajú chudobnejšie deti na druhú koľaj do nejakej takej kategórie B. Mm-hmm. No, na toto sa dá odpovedať tým, že ako sme sa rozprávali pred chvíľou, sú verejné školy, ktoré robia tú segregáciu, robia ju buď vedomé, alebo teda iba z toho dôvodu, že väčšina ich žiakov sú z... Nachádzajú sa na takom mieste. Áno, nachádzajú sa na takom mieste. No a takže verejná škola, inými slovami, nie je zárukou toho, že budeme mať diverzitu, ale môžu kľudne spôsobovať segregáciu. A na druhú stranu tu máme príklady súkromných škôl, ktoré si založili svoj biznis model alebo svoju identitu na tom, že spájajú práve žiakov z rôzneho prostredia. To je napríklad škola Rozmanita, ktorej zakladateľka a vlastníčka vlastne toto má ako cieľ svojej školy, svojho vzdelávania, aby sa teda spájali a vzdelávali deti z rôznych vrstiev. Rôzneho prostredia. A podobná škola vznikla vlastne aj v Zvolene, škola Juraja Hybša Alma, ktorá je tiež súkromná škola a tiež jej cieľom je akoby prepájať deti z rôzneho prostredia. Dbá práve na toto, áno. Hej. Uh-huh. Takže máme tu príklady aj jedným aj druhým smerom a taktiež je dôležité povedať, že čo nám, pardon, teda asi nahovára, alebo same o sebe dokazuje, že nie odpoveďou na tú inklúziu bude, že či je to verejná alebo súkromná škola. Že proste v obidvoch prípadoch môžeme mať aj také školy. Môže to zlyhať aj pri nejakej súkromne organizovanej škole. Tak ako to vidíme v mnohých prípadoch pri tých verejných školách, lenže tých máme oveľa viacej, takže tam aj viac vidíme tých zlyhaní. Takže toto odpoveďou nebude. Tak čo ďalej? No, dobre si povedala, že sú aj verejné školy, ktoré sú zmiešané, ktoré sú, majú väčšiu mieru diverzity, navštevujú deti z rôznych vrstiev, ale zároveň to nefunguje. Je, že tá inklúzia nie je automatická odpoveď na to, že tá škola bude zvyšovať sociálny zmier a stabilitu a súdržnosť, ale sú zmiešané školy, kde nie je kvalitné vzdelávanie, kde tá škola nie je dobre manažovaná a výsledkom je spor, konflikt a spoločenské problémy. Takže máme tu aj príklady škôl, kde sa pokúsili o inklúziu, sú zmiešané a jednoducho to nefunguje, pretože tá samotná škola nie je kvalitná. Že nie je na to ako keby pripravená, hej? Že tie podmienky tam nie sú nastavené tak, aby mohla tá inklúzia prebehnúť spôsobom, ktorý je pozitívny. No a to je problém, že niektorí ľudia sa dostávajú do tej role, že začínajú vnímať inklúziu a diverzitu nie ako cieľ, ktorý je určite hodný dosiahnutia a hodnotný, prospešný. Asi by nikto neargumentoval, že teda potrebujeme mať viacej segregované školy a že musíme sa všetci tu rozdeliť do jakých rôznych skupín. Áno. Že je to jednoducho dobrý cieľ. A niektorí ľudia z toho spravili akoby prostriedok na to, ako dosiahnuť kvalitnú školu. Uh-huh, uh-huh. A takýmto spôsobom to nefunguje. My vidíme, že keď je škola nekvalitná a my na silu z nej spravíme nejakú inkluzívnu školu, tak výsledkom kľudne môže byť to, že tam narastajú konflikty a problémy. Takže my naskôr potrebujeme zabezpečiť kvalitnú školu, to znamená školu, ktorá má dobré vedenie, kde sú správne nejaké techniky vzdelávania, ktorá je dobre manažovaná, organizovaná. A až potom môžeme v takejto škole ukázať, že keď zvýšime diverzitu a keď bude viacej inkluzívna, tak to povedie k prospechu celej spoločnosti. Ale ťažko sa to robí naopak a ťažko sa to robí, keď ľudia vymenia ten prostriedok s cieľom. Áno. No dobre, a čo teda sú práve tie kľúčové veci, ktoré vybudujú dobrý základ na to, aby tam mohla prebehnúť tým pozitívnym a správnym spôsobom tá nadstavba práve tej inklúzie? Lebo ako hovoríš, s tým sa určite dá súhlasiť, že je to cieľ, na ktorom sa takmer všetci zhodneme, ak dáme nabok nejakých extrémistov, že toto vlastne chceme, rozumieť si navzájom viacej, budovať
tú vzájomnosť, prijatie aj nejaké inakosti. Jednoducho práve hej, s cieľom budovať tú spoločnosť, ktorá je na seba vnímavá. A ako sa teda k tomu dostať? Lebo to je ťažké. Však s tým zapasíme vlastne celé roky, že pár krokov, keby si vedel vymenovať, jasné, že nemôžeš teraz tu porozprávať nejaký celý reformný plán, ale určite máš v hlave nejaké dve, tri základné veci, nejaké také základné stavebné kamene, ktoré dokážu vytvoriť priestor na to, aby sa na tom dalo stavať a prísť až k tomuto cieľu. No, to by mali ukázať a prísť s tým práve ľudia, ktorí budú zakladať a ktorí budú manažovať autonómne čartrové školy. Ja môžem povedať, aké príklady sa podarili v zahraničí, kde riešili podobný problém a kde tiež sa snažili vybudovať školy, ktoré fungujú v týchto podmienkách generačnej chudoby a v marginalizovaných skupinách. No a v takýchto školách to v zásade funguje tak, že vy potrebujete v prvom rade vybudovať na tej škole nejakú vnútornú kultúru. To znamená nastaviť formálne a neformálne pravidla tak, že všetci na tej škole vedia, čo je cieľom. Takéto školy väčšinou založí človek, ktorý má jasnú víziu toho, ako má tá škola fungovať, ako má byť manažovaná. Mm-hmm. Nastaví tam kultúru úspechu. To znamená, že všetci zamestnanci od riaditeľa cez učiteľky až po upratovačky veria v to, že tie deti sa môžu naučiť to, čo potrebujú, že môžu uspieť, že naučia sa tie základné akademické vedomosti, základné gramotnosti, že sa dostanú po základnej škole aj na strednú školu a že jednoducho tie deti majú šancu na úspech. Takže toto je jeden z takých prvých dôležitých predpokladov, čo tie školy majú spoločné, že tam zavedú takúto kultúru úspechu. Že no, jednoducho tí ľudia nepovažujú za možné, že by zlyhali. Hej, to sa volá, že no excuses školy, žiadna výhovorka, ale to nie je výhovorka, to neznamená, toto heslo neplatí pre tie deti, že nemajú mať žiadnu výhovorku, ale pre tých dospelých ľudí, ktorí sú na tých školách. Že majú hľadať cestu, ako ich doviesť k tomu úspechu. Áno. A veriac v to, že sa to určite dá, len musím nájsť ten správny spôsob. A toto je niečo, čo napríklad na mnohých verejných školách, ktoré fungujú v týchto ťažkých podmienkach, už nie. Áno, často sa tam zmierime s tým, že to sú proste deti nevychovateľné, nenaučiteľné, odsúdené na neúspech. Áno, ale to akoby som nechcel dávať za vinu tým učiteľom, ktorí sú tam a riaditeľom. Jasné. Lebo oni v tom žijú už dlhé roky až 10 ročia a ťažko spraviť nejaký veľký skok. A práve na to by mali slúžiť tie autonómne školy. No a ešte jeden, možno, že poviem taký príklad toho, ktorý sa používa na týchto školách, tak to je zavedenie nejakej štruktúry v zásade vo všetkých oblastiach. Mm-hmm. Napríklad v tom, ako tie deti chodia oblečené, že tieto školy často rozdávajú deťom uniformy a musia chodiť v tých uniformách. Potom sa tam absolútne reguluje aj štruktúra toho, ako vyzerá, neviem, pohyb detí po chodbách, že majú presne zadefinované, akým spôsobom sa presúvajú, ako sedia v triede. Taká spartánska výučba. Áno, ale toto je niečo, čo možno, že práve tieto deti, ktoré v tej rodine nemajú žiadnu štruktúru, nemajú žiadne pravidlá. Žiadne pravidlá, že sú utrhnuté z reťaze, tak možno, že toto je práve niečo. Ja hovorím, nie som odborník na vzdelávanie, iba vidím, že toto je niečo, čo zavádzajú v týchto školách, v tých getách, v tom Bronxe, kde tie školy verejné vyzerajú častokrát ako v tých filmoch, kde deti skáču po laviciach a učiteľ sa tam iba prežehnáva. Alebo uhýba lietajúcim predmetom. Tak práve v týchto čartrových školách je takáto silná štruktúra, kde je štandardizované to, ako vyzerá v zásade každý pohyb tých detí na vyučovanie, čo môže znieť hrozostrašne, ale jednoducho sa zdá, že to funguje a že tie deti potom sú úspešné, že nie len, že idú na strednú školu a častokrát sa dostanú aj na vysokú školu a pomôže im to sa dostať z toho zlého prostredia. Ale hovorím... A nechodia asi do tej školy s plačom, či? Nie, o tom sa hovorí v tých štúdiách. Chodia tam radi. A hovorím, že toto je akoby niečo, čo ja vidím v zahraničí. A možno, že na Slovensku niekto príde s nejakým iným konceptom, nejakou školou, hrou, kde tie deti budú úplne robiť si, čo chcú. A bude to fungovať aj v tých marginalizovaných rómskych komunitách. Aj keď som skôr skeptický, ale to by malo byť práve úlohou tých ľudí v tých lokalitách, ktorí vedia, čo majú robiť. Áno. Aby sme teda nezostávali iba pri tých marginalizovaných skupinách, práve to, čo si povedal na záver, to by som chcela možno vytiahnuť, zdôrazniť a teba poprosiť, aby si to možno trochu rozšíril, že keď hovoríme o tých autonómnych čartrových školách, tak aby sme to nezarámcovali len takto úzko, že teda ide o tento typ škôl, ktorý si práve opísal ako dobré príklady zo zahraničia, ktoré sa dajú teda rovnako tak aplikovať aj u nás, samozrejme s nejakými lokálnymi prispôsobeniami nášmu kontextu, nášmu prostrediu, ale že to môžu byť naozaj úplne rôzne typy škôl s rôznymi prístupmi, rôznymi konceptmi a že to všetko sú autonómne školy,
rôznych druhov. Že povedz možno aj o tomto trošku viac, aby sme nezostali len pri tejto jednej kategórii. Ja myslím, že ty si to dobre vystihla, že tie autonómne školy sú iba taký skelet, ktorý môžu vyplniť rôzne prístupy a rôzne spôsoby toho, ako vyzerá tá škola. Viacero takých typov škôl zvykneš aj opisovať, tak pre predstavu iba v krátkosti skúsme uviesť pár príkladov. Ty si spomenul iba na matkovo nejakú voľnejšiu školu hrou, ktorá môže vzniknúť. Spomínal si v nejakých svojich predchádzajúcich komentároch alebo analýzach aj nejakú školu ako McDonald's a školu ako komunitu, nejaké waldorfské školy, Montessori. Toto všetko by sa dalo vlastne zriadiť vo forme takejto autonómnej školy, že rozhodnem sa, že jeden z týchto prístupov vidím ako super, vidím na ňu, na takúto školu priestor trebárs v regióne, v ktorom žijem, a založím školu rôzneho z týchto typov, ano, akéhokoľvek, ano. Hej? Áno, a v zásade iba ide o to, aby som dosahoval nejaké výsledky, že v tej oblasti vieme dlhodobo napríklad, že iba 20% detí, povedzme, dosiahne nejakú základnú mieru, základnú úroveň gramotnosti. A tá škola sa zaviaže, že teda keď ona preberie to vzdelávanie tam, tak to bude zvyšovať, ja neviem, každý rok o nejakých 5-10% bodov, a to sa bude každý rok kontrolovať. A potom sa zvykne robiť také zúčtovanie raz za 5-7 rokov, kedy sa prehodnocuje kontrakt s tou školou alebo s tým zriadovateľom, že či to naozaj robí dobre a či budú pokračovať spolupráci alebo sa bude hľadať nejaký iný. Takže to je ďalšia taká výhoda tých autonómnych škôl, že majú zabudovanú spätnú väzbu, že keď sa tým ľuďom nedarí, tak sa počasie začne hľadať riešenie, budú sa hľadať nejakí iní ľudia, kdežto v tých verejných školách kľudne môžu byť dekády tí istí ľudia, ktorí sú už vyhorení a ktorí už nevidia nejakú perspektívu, ale jednoducho sú tam, učia a už neriešia nejakú zmenu. OK, k tomu dve otázky. Predsa len, veď aj v dnešnom systéme štátnych škôl máme štátnu školskú inšpekciu. Trošku už tu musím dodať malinko sarkazmu, lebo poznáme tie príbehy, akým spôsobom tá inšpekcia funguje, a nie sú častokrát veľmi slávne opisy skúseností učiteľov, riaditeľov s touto inšpekciou. Častokrát teda, keď to zjednoduším, to býva veľmi formálne a niekedy priam ten výsledok je opačný, že tiež zjednodušenie je to trošku taká skôr šikana ako nejaká pomoc tej škole, aby vylepšila tie výsledky, že prišli sme ako orgán, ktorý má za cieľ vám tu pomôcť to nejakým spôsobom zlepšiť. A keďže máme skúsenosti, poznáme iné prostredia, tak vám pomôžeme. Nech to nenaťahujem, tak áno, že bývajú práve tie zážitky opačné, že ide tam len o vypísanie nejakých papierov. Takže máme aj u nás takýto formálny nástroj, ako kontrolovať výsledky škôl. Takže toto, čo si opísal, nie je nejaká novinka. A druhá otázka k tomu, keď prejdeme k tým autonómnym školám, ktoré by teda tiež prechádzali nejakou takouto priebežnou kontrolou, ako si ich opísal, kto by to teda robil? Tiež by to bola nejaká štátna školská inšpekcia? Takže dve tieto veci, keby sme mohli zodpovedať. Čo sa týka tej štátnej školskej inšpekcie, tak ona by mala kontrolovať aj tieto školy v najhorších a najťažších podmienkach, ktoré dosahujú zlé výsledky. Ale máme data, ktoré ukazujú, že na 2/3 týchto škôl s najhoršími výsledkami za poslednú dekádu nebola uskutočnená žiadna kontrola. Teda tá inšpekcia sa im akoby vedome vyhýba. A lebo vie, že tam bude problém, hej? Vedia, že tam bude problém, a keď boli s tým konfrontovaní, tak oni povedali, že ako štátna školská inšpekcia nemajú prístup k dátam o tom, ako sa darí tým žiakom, ako dopadli na testovaniach 5 a 9. Takže toto majú ako takú výhovorku, prečo nenavštevujú tie školy s najhoršími výsledkami. No a čo sa týka toho, že to je taká lacná výhovorka, nie? Je to smutná lacná výhovorka. A čo sa týka tej kontroly autonómnych škôl, tak v zahraničí väčšinou vznikne nejaký nový nezávislý orgán, povedzme pod ministerstvom školstva, alebo niekde to býva na nejakej inej úrovni samosprávy, potom nejaká regionálna samospráva. Taká decentralizácia. Kraje, to boli kraje, presne. A tento orgán sa stane akoby zodpovedný za to, aby kontroloval pravidelne tie výsledky a či sa vlastne naplňa ten charter, čo je inými slovami iba zmluva. Hej? Že ten charter uzatvorí, tá charterová škola uzatvorí zmluvu s tou obcov alebo s nejakým zriaďovateľom a na základe toho potom sa kontrolujú výsledky. Na základe toho, čo bolo v tej že v tej zmluve sľúbi nejaké výsledky. Toto môžeme to nazvať, že výkonnostná zmluva. Kde sú proste nejaké výkony, ktoré musí dosahovať. Že sa zaviaže, že dosiahnem dobré výsledky svojich žiakov.
Hej, nejaká miera gramotnosti, áno, a nejaký vývoj v čase a podobne. Jasné, jasné. Dobre, a teraz plynule pokračujeme práve k tej konkurencii. Vymenovali sme tu rôzne typy škôl, stále popri tom vlastne beží typické štátne verejné vzdelávanie. Tak o tej konkurencii takisto. Práve na vidieku, že mnohé rodiny, najmä vo vidieckých, rurálnych oblastiach, si nemôžu dovoliť prepravovať deti do vzdialenejších škôl, ktoré by mohli byť kvalitnejšie, že majú lepšie renomé v nejakom bližšom meste alebo vzdialenejšom, alebo platiť školné na súkromných školách. A práve tá konkurencia v týchto menších mestečkách alebo dedinách nemôže fungovať, lebo tam na ňu nie je priestor. No a verejné školy práve v blízkosti bydliska by mali byť schopné poskytnúť to kvalitné vzdelanie bez ohľadu na geografickú polohu alebo finančné možnosti rodiny. Že keď hovoríme o konkurencii, tak neprídu skrátka práve takéto deti z dedín alebo rurálnych oblastí. Rurálneho obyvateľstva. Ak by aj toto bola pravda, že teda autonómne školy nezvýšia mieru konkurencie úplne plošne na celom Slovensku, tak to neznamená, že by sme ich nemali založiť a skúsiť to. Alebo nedovoliť im. Alebo nedovoliť to, pretože ak aspoň zvýšia mieru konkurencie mimo rurálnych oblastí, teda v mestách a v nejakých väčších dedinách, tak to je stále dobrá správa a vzdelávanie by nemalo byť hra s novým súčtom, že teda keď niekomu pomôžeme, tak to znamená, že niekomu inému sme tým ubližili a jednoducho môžeme kľudne pomôcť aspoň časti obyvateľov a neubližiť tej druhej časti. Plus, tým rurálnym oblastiam. Áno, plus, aj si uvedomujem, že keďže som sa tu otitulovala hneď na začiatku, že ja mám byť ten diablov advokát a teda ten tvoj protiargumentátor, tak že už ako sa o tom rozprávame, tak je mi ťažké s niečím chcieť súhlasiť alebo niečo pochváliť. Takže to si iba tak uvedomujem, že je to vlastne taká sranda, keď tu sme rozohrali takúto hru. Ale predsa, ak by aj vznikali, ako si popísal, len v mestách, trebárs, takéto nové školy a teda bola by tam tá väčšia konkurencia, tak ak by tam vznikali rôzne typy takýchto čartrových škôl, tak už vďaka tomu, napríklad nejakému tomu vzdelávaciemu voucheru alebo samostatnému fungovaniu danej školy, ktorá by mala v programe takisto nejaký svoj vlastný vzdelávací voucher, špeciálne určený pre deti z dedín alebo z nejakého horšieho socioekonomického prostredia, tak už tým by sa to vlastne riešilo, nie? Že to, čo som povedala, že by si tí rodičia nemohli dovoliť platiť dochádzanie tým deťom alebo vôbec platiť tú školu, tak aj toto by sme tým teoreticky mohli vymazať, nie? Že ak by tam na škole v meste bola ponuka takéhoto vouchera, tak už sme tým vyriešili aj problém dochádzania alebo platenia za tú lepšiu školu. Že by si mohli preplatiť to cestovanie napríklad, alebo nejaký školský autobus. Samozrejme, hej, že financovanie cez voucher práve umožňuje takéto flexibilnejšie využitie tých prostriedkov. Takže to je určite dobrý point. Zaujímavé. Ešte mi ale napadá, že ďalší protiargument môže byť, že keď hovoríme o vzniku ďalších a nových škôl, väčšej konkurencii, tak samozrejme všetkých bude lákať zakladať tú školu v mestách, lebo tam je väčší dopyt, väčší priestor pre nových žiakov, teda tých potenciálnych zákazníkov. A nikto nebude zakladať školy na dedinách a všetci sa na to vykašľú. A aj dobrí učitelia odtiaľ odídu, lebo pôjdu na tie novovznikajúce školy v mestách a na dedinách to zostane taká tá bohom zabudnutá časť, kde už zostanú všetci chudáci úplne zúfali a bude to tam katastrofa. No, to sa dá čiastočne riešiť tým, ako som spomínal, že zvýšime ten vzdelávací poukaz pre chudobné deti, ktoré žijú v rôznych podmienkach. Napríklad ho vynásobíme koeficientom 1,5 a to by malo prilákať aj ľudí z miest, ktorí chcú zarobiť a ktorí vidia tam ten dopyt vďaka tomu. Ale taktiež si treba priznať, že áno, jednoducho... Že teda, pardon, niekto si povie, že založí školu v nejakej dedine a tam vie, že tie deti, ktoré mu nastúpia do tej školy, tak mu donesú koeficient 1,3, hej? Lebo je tam množstvo detí, ktoré povedzme žije v tej generačnej chudobe, hej? Asi to nemôže byť asi úplne pre každého, kto žije v rurálnej oblasti.
Ale toto to povedal, že, ale tak zase na druhú stranu si musíme priznať, že keď niekto sa rozhodne, že chce žiť v obci, tak nebude mať takú kvalitu služieb, a to sa netýka iba školstva, ale vlastne všetkých služieb, ako ľudia, ktorí žijú v mestách. Áno, to je... Ja sám som sa rozhodol žiť teda na obci a viem, že tam nikdy nebudeme mať národné divadlo a nebudeme tam mať nejaký veľký supermarket, máme tam malé potraviny, kde majú pomerne úzky výber toho, čo sa dá kúpiť, ale jednoducho to je ten balík služieb, ktorý som si vybral, keď žijem na dedine a mám vlastne nejaké iné výhody oproti tomu, keď ľudia žijú v mestách. Takže áno, nemôžeme sa tváriť, že tá konkurencia toto dokáže zázračne vyriešiť, ale tá konkurencia môže fungovať nielen takým spôsobom, že na jednom mieste alebo v jednej dedine bude viacero škôl a človek si môže vybrať, na ktorú dá svoje dieťa, ako keď príde do obchodu a vyberá si, že ktorý jogurt mu viacej chutí. Ale tá konkurencia môže fungovať aj sériovo. To znamená, čo to znamená? No, že nevyberáš si len z jogurtov, ale z rôznych typov produktov? To, čo som opísal s tými jogurtami v tom supermarkete, to je nejaká paralelná konkurencia, ano, že mám vedľa seba viacej možností a vyberiem si tú, ktorá sa mi páči. Uh-huh. Ale povedzme, pri tej sériovej konkurencii to znamená, že v tej obci je starosta, ktorý si povie, že teda tú školu nevedia nejak dobre nastaviť, nevedia zabezpečiť vysokú kvalitu, tak sa rozhodnú, že ju zmenia na autonómnu školu a nájdu nejakého providera, nejakého poskytovateľa vzdelávacích služieb, ktorý tú školu preberie, s ktorým uzatvoria nejaký charter, nejakú tú výkonnostnú zmluvu. Uh-huh. A v tom momente odrazu prebieha v tej obci konkurencia, alebo si môže vyberať medzi rôznymi providermi a prebieha tam takáto sériová konkurencia, ktorá ide za sebou. Jednoducho, rozumiem, ale stále nerozumiem ten rozdiel, že keď si toto opísal, tak pre mňa je to stále výber medzi týmto jogurtom alebo tým druhým, že OK, zavolám si tu druhého jogurta, ktorý mi tu lepšie zorganizuje školu. Ale v jednom čase je tam iba jedna škola, hej? Áno. A teraz, keď sa tá škola nebude dobrá, nebude fungovať, tak akoby on prehodnotí ten kontrakt s tým poskytovateľom a môže vybrať nejakého iného. Keď zostanem pri tých jogurtoch, tak vlastne vo väčšom meste máš vedľa seba 4 jogurty, teda školy, a vyberáš si, do ktorého jogurtu pošleš svoje dieťa. A v tomto prípade môžeš mať len jeden jogurt, ale vyberáš si, ktorý tam postavíš. Presne. Rozumiem. Ktorý tam príde, hej, poskytovať. Tak budem to musieť takto... Nazveme to jogurtová teória. Jogurtová teória, áno. Dobre, to no sa mi páči. A toto môže niekomu znieť ako nejaké sci-fi, ktoré sa nedá realizovať, ale na západe, hlavne v anglosaských krajinách, je toto pomerne bežné, naozaj to tam takýmto spôsobom funguje. A dokonca už máme aj na Slovensku jedného človeka, ktorý takéto niečo dokázal, jedným Juraj Nič, ktorý prebral takýmto spôsobom školu vo Zvolene a dokázal tam... Už si spomínal, to je tá škola Alma. To je tá škola Alma, súkromnú školu tam dokázal postaviť a jednoducho to ukázalo, že aj... Takýmto spôsobom sa dá rozmýšľať... Počkaj, nie postaviť, prebrať. Prebrať. Že takýmto spôsobom sa dá rozmýšľať o tej konkurencii v školstve. On je ten, čo zamenil ten jogurt. Áno, presne. Áno. Namiesto toho obyčajného s nejakými ečkami, tak doniesol biojogurt. Kvalitný. Áno. Povedzme. A uvidíme, ako to pôjde. Áno. A držíme palce, samozrejme. No, fajn, ale vidíme, že aj tu je to veľmi náročné, že myslíš si, že je možné, aby tak, ako hovoríš, že na západe je to bežné, tak u nás sú to fakt, že úplné výnimky a iba občas a vlastne veľkými zhodami strašne super pozitívnych náhod sa podarí, že vznikne taká škola. Je vôbec reálne nad tým uvažovať ako nad možnosťou, ktorá je aplikovateľná u nás v týchto podmienkach? No práve preto sa snažíme presadiť, aby na Slovensku mohli vznikať autonómne školy, čo by umožnilo, že bolo by tu viacej Jurajov Hipšov, ktoré by to mali jednoduchšie, dokázali by to robiť rýchlejšie a hlavne na väčších počtoch obcí a škôl. Takže áno, v terajších podmienkach je to naozaj náročné, ale keby sme presadili správne legislatívne zmeny a mohli by tu vznikať takéto školy, tak by to bolo jednoduchšie. A opäť na margo toho, ako riešime problém s verejnými financiami, konsolidácia atď., tak takéto riešenie, respektíve takáto zmena si nevyžaduje prakticky žiadne náklady, respektíve minimálne, iba na to prepísanie zákona. Áno, to je pravda. Čo to vyžaduje, čo som vlastne nespomenul, sú nejakí dobrí, kvalitní ľudia, ktorí to dokážu. Zakladať tie školy. Áno, a to je otázka, hej, že či tu takýchto ľudí máme, či tu je ten potenciál a či sú tu ľudia, ktorí majú nejakú predstavu o tom, ako robiť zmeny v školstve na tej lokálnej úrovni a zároveň či majú chuť a motiváciu to robiť. Áno, ak tu takíto ľudia nie sú, tak
táto reforma nepomôže, ani neublíži, hej, nebude stať nejaké peniaze, ako si povedala, ale ani nepomôže. Ale v tom prípade má Slovensko veľký problém, lebo my v zásade nedokážeme pomôcť tým deťom. Lebo aj keď áno, to by bolo fatálne. A keď chcete robiť hociaké verejné reformy, tak potrebujete mať tých ľudí. A táto reforma iba rozväzuje ruky a dáva možnosť. Dá priestor, áno. Takže ak tu tých ľudí nemáme, tak jednoducho nedokážeme vyriešiť ten problém, ktorý tu 30 rokov máme, neustále sa zhoršuje a nikto na nedokázal ešte nájsť nejaký liek. Áno. A zároveň, tak ako hovoríš, keďže tie náklady na vyskúšanie tejto možnosti sú prakticky nulové, že ak sa do toho pustíme, tak ničím nám to neuškodí, práve nám to môže vlastne iba pomôcť a ani tie vstupné náklady nie sú takmer nejaké, akurát tá legislatíva, tak ako naozaj nie prečo to neskúsiť. Plus sa mi zdá, keď aj hovoríš o tom, že či tu takých ľudí máme, jasné, to sa ukáže až potom, keď by tie ruky naozaj rozviazané úplne boli, ten priestor legislatívny by na to bol. Ale už aj tie príklady, čo sme už len tu dnes spomenuli, a určite takých príkladov po Slovensku je oveľa viacej. A treba zdôrazniť, že už za podmienok, keď je to naozaj náročné prejsť celým tým procesom, ako sme aj spomínali pri tom našom poslednom školskom dieli o škole Skyro. Takisto sme dnes už spomenuli ďalšie dve, trebárs Rozmanita alebo aj Alma vo Zvolene. Tak mnohé školy si aj cez ten naozaj zložitý byrokratický a vyžadovačný administratívny proces prejdú, podarí sa im to. Tak ak by mali tie ruky rozviazané, tak je asi dosť možné, že by ich vznikalo viac. To som chcel povedať, že dôvod, prečo som ja trochu optimista, je, že všetky tie regulácie, administratívu, na ktorú tu často nadávame, tak ona nevytvára problémy iba tým ľuďom, ktorí sú už v tom školstve, tým bardom vzdelávania, ako je Juraj Hybš, ale ona vytvára aj niečo, čo volám neviditeľné náklady, a to sú všetci tí ľudia, šikovní, aktívni, mladí, ktorí by chceli prísť do školstva, ktorí by tam chceli robiť nejaké nové veci, ale keď si uvedomia a vidia, čo je pred nimi, aká kazajka všetkých regulácií a aká kotva všetky administratívy a byrokracie je spojená s tým vytvoriť nejaký startup vo vzdelávaní, tak sa jednoducho na to vykašľú. Hej. Mladí ľudia sú dneska zvyknutí jednoducho na úplne flexibilné, dynamické prostredie, zakladajú startupy, ja neviem, v marketingu, v IT, vytvárajú nejaké počítačové mobilné hry. Toto všetko sú prostredia, kde sa môžu úplne realizovať a ktoré ich bavia, lebo to je prostredie, v ktorom oni vyrastali. A nechcú sa zahlbiť do nejakých bažín byrokracie a administratívy, ktorá je spojená so školstvom a príde im to akoby už a priori odpudivé a nevidia tam svoju budúcnosť. Ale keby sme vytvorili takéto niečo ako autonómne školy, tak by sme ukázali, že poďte sa, tu nie je celé to bahno, tu nie sú tie kotvy, poďte to skúsiť a možno, že niečo vymyslíte. Takže z bahna vyletíte ako falko. Hej, mal by to aj takýto keby motivačný zmysel pre ľudí, ktorí by za iných okolností do školstva nikdy nešli. Áno, určite. A teraz ešte jeden ďalší veľký argument, prečo nie je dobré vpustiť súkromný trh alebo súkromnú iniciatívu do školstva, a to, že ak dáme slobodu školám, tak prídu extrémisti, kadejakí blázni a zneužijú ten priestor. Ako príklad sa dá uviesť škola Fantázia z Banskej Bystrice, kde ubližovali deťom, alebo že vzniknú nejaké tzv. Sektárske školy, kde deťom budú vymývať mozgy, hovoriť im o hadojašteroch a plochej zemi a čistoslovenskej kultúre, a pokračovať by sme mohli dlho a dlho. Ako sa dá argumentovať proti tomuto? Tie kontrolné mechanizmy trochu sme spomínali. Nejaké kontrolné mechanizmy sú, ale treba znova priznať, že samozrejme ani trh a trhové riešenia nie sú dokonalé, ako nie sú dokonalí ľudia. Zdôrazňujem, počiarkujem, lebo toto často býva aj ten iné z toho, akože trh má všetko vyriešiť. Zopakuj to ešte raz. A dokonalo to vyrieši, hej, bez žiadnych problémov. No to jednoducho nie je pravda. A to z veľmi prozaického dôvodu, že ľudia nie sú dokonalí, ľudia sú niekedy aj zlí, ľudia robia zlé veci a chcú robiť zlé veci. A keď im dáte slobodu, tak je logické, že budú sa im tie zlé veci robiť ľahšie. A to neplatí iba pre školstvo, ale pri tom školstve je to naozaj veľmi smutné a nebezpečné, lebo tam sa rozprávame o deťoch. A zasahuje to ich budúcnosť. Áno. Ale vždycky, keď sa rozprávame o tom, že sú takéto prípady v súkromnom školstve, alebo by mohli vznikať ďalšie, tak sa musíme pozrieť aj na druhú stranu rovnice a na to, ako funguje verejné školstvo. Lebo my nemôžeme teraz vyhlásiť nejakú súťaž, povedzme spevackú, že kto je lepší spevák, vypočuť iba jedného a ten spieva hrozne, a povedať, že
tak automaticky vyhral ten druhý. To by bol veľmi zlý spôsob rozhodovania sa. Ale toto je niečo, čo v zásade robí množstvo ľudí. Že sa pozrú, že na tom trhu sú aj divní ľudia, ktorí robia zlé veci a automaticky povedia, tak to je zlé a musíme preto mať verejné školstvo. A všetko, čo vznikne tam, je potom zlé. No áno, a keď sa pozrieme na to verejné školstvo, tak aj tam vidíme, že má mnohé problémy. My máme dáta o tom, že na Slovensku každý piaty žiak zažil nejakú formu šikany, nejakú formu fyzického ublíženia v škole. My vieme, že na Slovensku každý tretí učiteľ verí nejakým konšpiráciám a to nie iba nejakým jednoduchým, ale veria konkrétne, že očkovanie znamená nejakú predprípravu na čipovanie. Takže sú to naozaj bizárne konšpirácie, ktorým veria. A teda keby sme zobrali ten silný meter, ktorý máme na súkromné školy a aplikovali to na verejné školy, tak by sme mali asi zrušiť všetky by sme ich zavreli. Všetky zrušiť a zavrieť ministerstvo školstva, lebo vidíme, že tam sa dejú hrozostrašné veci. Vlastne zavrieť celú krajinu. To som ešte nespomenul, štatistiky zo zahraničia, ktoré sú ešte smutnejšie, kde sa ukazuje na dátach pekne, ako klesá a narastá počet samovrážd detí, keď sa otvárajú, zatvárajú školy. Mm-hmm. Myslím, keď sa školy zatvoria, alebo sú letné prázdniny, alebo bol COVID, tak vidíme, že poklesnú rapidne samovraždy detí. Aha. A to naznačuje, že je to niečo spojené s tými školami a nejakým spôsobom negatívne na nich môžu vplývať. Uh-huh. A toto ako keby sú všetko argumenty, ktoré hovoria o tom, že ani to verejné školstvo nefunguje úplne dokonalo. A teda aj náš ukazovateľ alebo náš ten štandard nemôže byť, že vyžadujeme dokonalosť. Lebo keď chceme akoby odstraniť každé jedno najmenšie zlo, tak sa môže stať, že cenou za to bude, že nedovolíme vzniknúť množstvu dobra. Uh-huh. A to je niečo, čo... Že zaplatíme za to obrovským množstvom dobra, ktoré sa neprejaví. Áno, áno. Napríklad, keby sme chceli, aby sme mali úplne bezpečný život, lebo aj keď ja idem teraz ráno do práce, tak ma môže zraziť auto a všade číha nebezpečenstvo. Tak keby sme chceli mať úplne bezpečný život, tak musíme ľudí zatvoriť do basy, ešte najlepšie na samotku. A tam naozaj majú 100% istotu a bezpečnosť, že sa im nič nestane. No ale cenou za to by bol teda pomerne smutný život bez nejakých radostí. Kto by si to vybral, že? To je vec, ktorú by sme nechceli zaplatiť. No a podobne to je v tom školstve, že áno, keby sme tu mali výrazne viacej súkromných škôl, tak pravdepodobne by vznikli aj nejaké nepekné veci. Mm-hmm. Ale na druhú stranu by sme tu mali to inovatívnejšie, kvalitnejšie, progresívnejšie školstvo, ktoré by dokázalo poskytovať kvalitnejšie služby. A možno, že by ani nebolo viacej tých zlých vecí, lebo by sa iba nahradili tie verejné školy, ktoré tiež zlyhávajú. Uh-huh, uh-huh. Takže toto je taký hlavný protiargument na to, že keď dovolíme ľuďom viacej slobody, tak budú sa diať nepekné veci. Áno, budú sa diať, ale to neznamená, že sa budú diať. Ale tie sa dejú aj dnes. Hej, že sa budú diať viacej, ale máme potenciál vďaka tomu získať niečo navyše a vniesť nový vietor do školstva. Lepšie identifikovať, riešiť tie problémy a posúvať to ďalej. Kdežto, ak sa hýbeme stále v tom istom jednom systéme štátneho školstva, tak tam veľký priestor na nejaké zásadnejšie zmeny a riešenia. Tak to vidíme posledných 30 rokov, že tak jednoducho to nefunguje a to je problém. No? Uh-huh. Na záver, posledná otázka. Keď by si to mal celé tak zhrnúť, počiarknúť, kde ty teda vidíš tú najdôležitejšiu rolu súkromného sektora, súkromnej iniciatívy v školstve, nazvime to kľudne nejaké autonómne súkromné školy, tak poď. Tak to by som sa už iba do veľkej miery opakoval. Určite nemám takú tú predstavu, že tak teraz vyhodíme do vzduchu ministerstvo školstva, prepustíme tam všetkých ľudí a zakážeme všetky verejné školy. Ale chcel by som, aby sme tu mali ten potenciál a priestor vedľa klasického verejného školstva vo forme autonómnych škôl. A prečo si myslím, že by takáto iniciatíva alebo protrhová reforma pomohla školstvu? Tak v zásade sú dva dôvody, prečo ekonomovia milujú trh. A prvý dôvod je, že má trh správne nastavené motivácie. Mm-hmm. Že na trhu sa pohybujú vlastníci teraz nejakých podnikov, fabrík, ale aj škôl, ktorí keďže vlastnia tú školu, tak sú s ňou, alebo ich osud je nejak spojený s tým, ako sa bude dariť tej škole. A tá škola... A nie len finančne, ale aj, ja neviem, emočne a áno, zámer, aby bol úspešný tvoj projekt. Presne, pod tou školou si ty podpísaný, je tam tvoje meno. Teraz všetci vieme, že škola Alma je hipšová škola a budeme sa pozerať, ako sa aj darí. A keď bude robiť alebo bude poskytovať nekvalitné vzdelávanie, tak vieme, na koho ukázať prstom.
A toto je práve tá sila trhu, že vlastne umožňuje dostať maximum energie z šikovných ľudí. Lebo tí ľudia majú spojený osud s tou školou. Kdežto vo verejnom sektore, vo verejných školách, tam tí riaditeľia a trajevateľia vystupujú v roli iba dočasných správcov. Hej. Mm-hmm. Jednoducho sa môžu nejak vyvinúť voľby, môže prísť nový starosta, môže to z toho riaditeľa vymeniť, aj keď robil dobrú prácu, alebo tam môže ostať veľmi dlho, keď bude robiť zlú prácu. Jednoducho tam nefunguje taká tá silná spätná väzba a preto tí ľudia majú nižšiu motiváciu. Hej. Čo je verejné, to nie je nikoho a čo nie je nikoho, tak o to sa tak až ľudia príliš nestarajú. Takže to je prvý dôvod, prečo máme radi trh, že máte to správne nastavené motivácie, že vymačka z ľudí úplne maximum, že oni sa snažia. To je ten dobrý odšťahovač na citrón, hej, že nezostanete veľa odpadu. Oni sa snažia keby zlepšiť svoj život a tým vlastne zlepšujú tú školu. Kdežto v tej verejnej škole, keď sa ten riaditeľ snaží zlepšiť svoj život, tak to môže byť častokrát na úkor tej školy. A potom sú výnimky, ktoré sú fakt skôr výnimky, keď je že sú akoby výnimky. To sú tí riaditeľa verejných škôl, ktorí fungujú na takú tú vnútornú motiváciu, lebo majú dobré srdce a chcú robiť dobre ostatným ľuďom. A obetujú nezične tomu kvantum zo svojho osobného života. Presne, ale toto je niečo, na čo sa nemôžeme spoliehať plošne pri všetkých. A táto motivácia nie je nekonečná. Je, že človek môže počase vyhorieť a povedať si, že na čo to vlastne robí, keď nakoniec ho nahradí niekto, kto zo okolností práve tam v tej lokalite vyhral. Kto bol túto kamarát, áno. Bol kamarát. No a druhý dôvod je, že trh je taký algoritmus na učenie sa, ktorý pomáha neustále vnášať nové inovácie a progres do služieb, ktoré každodenne spotrebujeme, a to vďaka spätnej väzbe. Že jednoducho na tom trhu, keď človek robí zlé rozhodnutia a poskytuje nekvalitné služby, tak časom, to nie hneď automaticky a veľmi jednoducho, ale časom sa ukáže, že to nerobí dobre a on skrachuje alebo bude odidený a nahradí ho niekto iný. Kdežto v tom verejnom sektore táto spätná väzba je oveľa pomalšia a kľudne sa môže diať, že nejaká škola funguje aj 30 rokov a vôbec nikomu nepomáha. Takže to je druhý dôvod, že je tam vlastne takáto, sa to nazýva, že kreatívna deštrukcia. Že keď sú tie organizácie, firmy alebo školy naozaj zlé, tak počase skrachujú. Kdežto medzi verejnými školami, ktoré skrachovali, ktoré boli zatvorené, sú iba také, kde sa jednoducho nenarodilo dostatok detí a tá škola nemala vlastne už koho učiť. Koho učiť a tým pádom ju zatvorili. Áno. Na záver, aká by teda potom bola rola toho ministra alebo ministerstva školstva? Teraz, keď sme to tak celé popisovali, tak mne tu na záver došlo, že tam dosť stráca nie ani zmysel, ale veľkú časť nejakých zodpovedností už nemusí mať na starosti to ministerstvo tuto niekde z centra z Bratislavy, lebo množstvo, teda drvivú väčšinu tých vecí už vďaka takémuto fungovaniu, preto je to autonómne, si riešia same tie školy a potom už iba reportujú a dávajú sa pretestovať alebo prídu k ním na kontrolu, že ako by vlastne toto sa malo prejaviť na fungovaní celého ministerstva a úlohy ministra školstva. To je výborná poznámka. Zmenila by sa tá úloha výrazne a k lepšiemu, že taký ten prístup rakúsko-uhorský, že minister mikromanažuje to, čo sa deje na školách a minister sa zamyslí alebo nejakí poslanci a povedia si, že budeme mať o hodinu telesnej výchovy navyše alebo navyše jednu hodinu dejepisu, lebo máme takéto problémy, tak to odpadne, už nebude tento mikromanažment, ale minister sa stane v zásade iba nejaký manažer v portfólia škôl. Teda on sa iba pozerá, že aké školy má v portfóliu, alebo nejaká samospráva, aké školy má v portfóliu a vyhodnocuje, či tie školy dosahujú výsledky, ktoré sú hodné a ktoré chceme, aby pokračovali. A keď áno, tak tie školy povedzme podporí alebo im umožní sa nejak ďalej rozširovať a naopak tie školy, ktoré toto nedosahujú, tak musia skončiť a nahradia ich nejaké iné školy. A toto by bola vlastne úloha toho ministra, že by bol taký manažer portfólia škôl. Že vlastne chodí a kontroluje, aké dobré a živé kultúry sa rodia v tom jogurte. Hej, že by to už nebol taký sociálny inžinier, ktorý to celé akoby buduje, alebo taký záhradkár, ktorý chodí a kontroluje, či všetko rastie správne. A čo rastie zle, tak to odcvakne. Áno. Tak som rada, že sme skončili trošku pri jedle. To je vždycky dobré. No a na záver teda už iba zaželám, keď sme pri tých rastlinkách a živých kultúrach, že nám želám, aby sa to tu darilo ďalej rozvíjať a živiť takéto nové nápady. Budeme to samozrejme sledovať. Snažíme sa aj my prispieť
respektíve môžem povedať ty tvojou aktivitou a iniciatívou, aby takáto vec bola možná a prešla aj reálne do legislatívy, tak? Určite áno, ja sa želám, aby sa tvoje želanie splnilo. Tak ďakujem veľmi pekne. Áno, ďakujem. Sme radi, že ste si na svojich 55 minút vybrali práve tento podcast. Ak máte záujem o prehľadný súhrn našich aktuálnych komentárov a ďalších výstupov, prihláste sa na odber nášho týždenného či mesačného newslettera. Link, cez ktorý to môžete urobiť pár klikmi, nájdete v popise tohto podcastu. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dne.